Spolu sme sa rozprávali naposledy o škôlkach a školách, alebo všeobecne o školských zariadeniach v tomto meste spolu už pred niekoľkými mesiacmi, možno by sa to dalo dokonca na roky počítať. Sú a pripravujú sa určité teda zmeny v najbližšom období, niektoré sú teda také dlhodobejšie, na čo sa čaká, niečo je také kratšie, ale každopádne pre tých, ktorí nevnímajú tie školské zariadenia nejak zbližša, tak povedzme tak vo všeobecnosti najprv začneme škôlkami, nejaké čísla, nejaké údaje, teda koľko v súčasnosti tieto naše škôlky, respektíve jedna škôlka právna, má deti a teda samozrejme aj čo sa týka personálu a tak ďalej. Takže materskú školu máme na ulici Sladkoviča, kde je v súčasnosti 99 detí a potom sú elekované triedy na ulici Petra Jilemnického, kde máme 42 detí. Riaditeľkou pre obidve materské škôlky je pani Olga Zmorajová, zástupkyňa pre elokované triedy je Rubica Bonová, no a vedúcou školskej kuchyne, takisto pre obidve zariadenia je bakalárka Rubica Karnasová. No čo sa týka škôlok, ja by som možno začala najprv tým zápisom možno do škôlky, hej, detí. Vzhľadom, že nadobudla účinnosť novela školského zákona a takisto zápis do materskej školy, a čiže podávanie žiadosti o prijatie detí do tejto materskej školy môže byť v termíne od 30. apríla do 31. mája. Predtým býval zápis vo februári. Podľa informácií riaditeľky pani Olgy Zmorajovej, tento rok je plánovaný zápis u nás v Žarnovici prvé dva májové týždne. Ale oznám vlastne a bližšie informácie budú včas oznámené. Dá sa aj skôr? Keby chceli, že teda už teraz môžu nejaké žiadosti poslať, aby boli prví? Nie. Zvykneme tak, že vlastne, kedy ten oficiálny zápis, vtedy sa dieťa zapíše, vyhodnotí sa, kto spĺňa podmienky a potom v priebehu roka prijímame, keď nám niekto odíde, tak z tých, čo boli vlastne zapísané. Mhm. Nejaké výnimky sa možno nájdu, jedna za rok, ale nechceme, aby sa to stalo pravidlom, lebo je oficiálny zápis, jednoducho vtedy sa vyhodnotia, že kto je prijatý, kto nie je prijatý a potom, ak by náhodou niekto bol počiarov, že nie je z nejakého dôvodu prijatý, možno pre miesto teda, za to miesta, tak potom, keď sa uvoľní, tak vyzývame tých rodičov v priebehu roka. A aké sú potom teda kritériá, už keď sme pri tom zápise, čo musí spĺňať ten rodič, alebo teda dieťa? Tak predškoláci samozrejme vek musia spĺňať, že to je povinnosť, čo potom ísť na ten zápis. Rodič by mal byť zamestnaný. Prednosť možno majú tie deti, ktoré vlastne rodičia sú zamestnaní, zriadovateľ pôsobnosti mesta. No ale väčšinou to je tým, že vlastne rodičia sú zamestnaní. Aby sa nestalo, že mamička, ktorá je na materskej, si dieťa nosí možno do škôlky preto, hej, že vlastne možno dieťa v kolektíve chce byť, ale nemôžeme to chápať ako úložnú úschovňu. Je to vlastne hlavne pre tie matky, ktoré sú zamestnané. Mm-hmm. Čiže je taká služba, aby služba. Teda mohli chodiť do toho zamestnania. Čo sa týka počtov, teda voľných miest pre deti a žiadostí. Teraz pozrime sa do minulosti, ako ste na tom, teda mesto, a koľko ponúka tých miest a koľko ste teda neprijali. Tak napríklad tento rok by malo odísť na zápis, ale teda po zápise do prvej triedy 56 predškolákov. Ak teda všetci odídu do tej prvej triedy, že nebudú pedagogickou poradňou nejako odsunutí, že sa vrátia naspäť do škôlky, tak by sme mali vlastne, mohli by sme uspokojiť tých 56, ale zase záleží to od vekového zloženia. Nevieme presne povedať, že keď 56 presne, tak toľko aj pôjde presne na zápis. Z toho dôvodu, že vlastne posúvajú sa pre tie deti, ktoré boli predtým 3-4-ročné do tých vyšších tried na tých 5-6. No a ide o to, že... No je to vyrovnaný stav, akože koľko je žiadostí, alebo sú aj neuspokojení? Áno, keď si spomínam, v minulosti bolo asi 18 neuspokojených rodičov, ale väčšinou to boli fakt takí, čo boli rodičia na materskej. A čo mám znalosť, keď som sa rozprávala s riaditeľkou, tak v priebehu roka z tých 18 sme brali, ako sme oslovili potom už a matka si nosila. A potom už aj také, čo sú asi na materskej, hej, že... Už sme potom zobrali, keď sa uvoľnilo, aby tá efektivita, využiteľnosť trieda bola. Čiže čo sa týka týchto nastavených kritérií, takže dá sa povedať, že dokážete pokryť 100% tých žiadateľov.
A keď sa uvoľní potom, tak aj tí, čo už nesplňajú, tak, ale to je niečo, dá sa povedať, naviac ako keby. Áno, väčšinou teda taký, málo keď sa stane, že by sme neuspokojili takých, ktorí sú možno matky zamestnané. A mali sme čerosti aj z mimo Žarnovice, ale tie jednoducho neuspokojujeme, to vyraďujeme z toho dôvodu, že predsa len ten pobyt niečo stojí a tie podielové dane prichádzajú do toho, do tej inej obce, z ktorého dieťa je. A tie poplatky, ktoré dá rodič, nepokryjú vlastne náklady na tú prevádzku v škôlke. Dotujete a teda nechcete dotovať kvázi cudzie. Tak samozrejme, ale že chceme uspokojiť hlavne teda našich domácich. Mm-hmm. My sa za chvíľku dostaneme ešte k rekonštrukcii, ale jednoducho, keď sa konečne teda podarí zrekonštruovať a nielen zrekonštruovať, ale aj dobudovať ten jeden pavilón, tak tam vznikne vlastne ďalšia trieda, alebo možno aj dve triedy. Potom čo? Zmeníte kritérii, alebo bude viac miesta? Tak uvidíme, koľko sa bude žiadať, lebo vlastne tieto kritériá určuje si škôlka a vlastne pedagógovia na pedagogické rade sú schválené tieto kritériá. Mm-hmm. Ale tak určite by sme potom už zobrali aj také mamičky, ktoré, teda deti k mamičky, ktoré sú doma. Mm-hmm. Prípadne tých cudzích, ktorí sme sa rozprávali na vyplnenie. To neviem. To neviem, či cudzích, ale tých domácich určite. To je budúcnosť. Ešte sa vrátim veľmi do minulosti. Neviem teraz presne koľko, 7-8 rokov možno dozadu ste vlastne rušili tretiu škôlku ako mesto. Nikdy teda nechýbalo, alebo možno tak sa spýtam, neolutovali ste to nikdy? Myslím si, že nie, pretože ako som spomínala, väčšinou bývali tých 18 detí neuspokojení do tých 20 a tam sme mali dve triedy. To znamená, že na tých 40 detí, 35 detí. Takže vlastne bolo by to neefektívne určite ťahať ďalšiu škôlku. Čiže ste s týmto rozhodnutím krokom spokojní, áno, ako ste to vyriešili. Hej, ano, určite. Dobre, ešte sa pozrime teda na väčšie deti, teda na základnú školu, čo tam a zápis a tak ďalej, novoty. Takisto v súvislosti s touto zmenou školského zákona v novembri sme sa uzniesli teda poslanci na všeobecnom záväznom nariadení o mieste a zápise, o čase zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Termín zápisu pre deti, ktoré majú plniť povinnú školskú dochádzku, sa posúva z 15. januára, bolo z 15. januára do 15. februára, posúva sa na obdobie od 1. apríla do posledného apríla. Ako som spomínala, máme 56 predškolákov, ktorí vlastne by mali absolvovať zápis na povinnú školskú dochádzku. Miesto a čas včas oznámi základná škola v spolupráci so zriaďovateľom, ale malo by to byť včas mesiac pred zápisom, to znamená, že od 1. marca do konca marca, po dohode s mestom na verejných miestach v základnej škole, v meste, v materskej škole, na ľubových sídlach školy a teda mesta. A prečo, neviem, či mi to uniklo, prečo ste to vlastne posúvali, ten termín? My sme to bola novela školského zákona. Aj tak, aha, to vyšlo skrátka, to ste museli, áno, hej? To sme tak museli, hej. Uh-huh. Dobre, no tak poďme teda k tej, už sme niečo načali, k tej rekonštrukcii, budúcej teda rekonštrukcii škôlok, teda aj keď právne teda máme z toho len jednu škôlku, ale teda hovoríme o budovách, jednej aj druhej, teda na Jilnickej aj na aj Sladkovičová. Takže ako to vyzerá, ja sa občas teda primátora takto pýtam v týchto rozhovoroch, že ako to vyzerá s projektmi, ale posunulo sa to niekam? No posunulo sa to v tom, že vlastne minulý rok mala byť výzva na rekonštrukciu materskej školy s podporou teda z európskych peňazí na ulici Andreja Sládkoviča. My sme pripravili projekt, dokumentácia, všetko je pripravené s tým, že vlastne mala by tá výzva v novembri, v polovici decembra, no do konca roka, bohužiaľ, nebolo nič, takže projekt je pripravený a posledné informácie hovoria, že by to bolo by niekde do konca marca. No tak uvidíme. No ale čo sa týka škôlky na ulici Petra Jilemnického, čo sme možno aj nemysleli, že by sme ho mali možno skôr riešiť, budeme skôr riešiť ako na ulici Andreja Sládkoviča, ale časť priniesol teda takú situáciu, že teraz pripravujeme projekt, kde by sme mohli vlastne vymeniť okná, zatepliť strechu, obudové múry a vlastne zrekonštruovať kotolňu, pretože je taká možnosť, nie je to z európskych peňazí, je to vlastne z ministerstva na Slovensku teda a z dotácií, tak by sme tam mohli byť úspešní a tam si je výzva do 15. marca, takže teraz je to 2 mesiace máme na to, aby sme stihli pripraviť projekt a všetko, chceli podať žiadosť. A teda na tá Sladkovičová ešte to stále pripravený neviete. Projekt je, len musíme počkať.
A ak by náhodou teda nevyšla výzva, už sme sa aj tak rozprávali s vedením primátorom, že by sme išli možno formou úveru a z vlastných peňazí. Lebo určite tá škôlka sa musí zrekonštruovať, lebo sú tam aj úniky tepla a vlastne aj tie priestory, pod ktoré nie sú využité. Tento rok ešte, že teda keď už nevynde, tak idete do toho z vlastných peňazí? Uvidíme. Uvidíme, teda bola taká dohoda. No mrzí nás, že vlastne keď sme my prišli, to som už niekoľko razy spomínala, v 2007 roku, tak sme zistili, že vlastne na tejto škôlke beží úver a my sme ten úver splácali ešte do 2011 roku a bolo to na starej mene 21 miliónov korún. Takže vlastne na nedokončenú škôlku sa dávalo ešte veľa peňazí. Tak možno sa niekto aj čudoval, že sme neriešili práve škôlku, ale riešili sme školu základnú, kde vlastne bol najväčší počet detí a tiež havarijný stav a bola možnosť to ísť cez projekt riešiť. Potom kultúrny dom, základnú umeleckú školu, kde máme tiež pomaly 300 detí. No tuto je 100 detí, hej, rozšírila sa kapacita, ale keďže sme tam dávali peniaze, že sa splácal úver z minulosti, tak sme to museli takto riešiť. No tak či tak bol len jeden balík peňazí, nebolo možné všetko. No, aj keď sa to teda týka viac menej teda rodičov, ale možno aj pre verejnosť bude zaujímavá informácia, čo sa týka poplatkov. Zmenili sa, alebo budú sa teda meniť pre ďalší školský rok poplatky za dieťa? Takto je schválené všeobecné záväzné nariadenie, ktoré hovorí o výške príspevku na čiastočnú úhradu nákladov škola, školských zariadení a školských jedálniach. Teraz, ktoré sme schváľovali ako doplnok k tomuto VZN-ku, tak iba v jednom bode sa menila čiastka zo 6 na 7 eur z toho dôvodu, že škola požiadala, že v školskom klube detí sa navýšil počet detí a tým pádom musia otvoriť ďalší oddiel, zamestnať ďalšiu učiteľku, tak o to 1 euro. Ale všetky ostatné poplatky, čo sa týka za materskú školu, strávne, školské jedálne, základná umelecká škola, poplatky ostávajú. Ale môžem povedať pre verejnosť, že napríklad v materskej škole pre deti od 3 rokov veku sa platí 11 eur, deti od 2 do 3 rokov veku 13 eur na mesiac. Potom základná umelecká škola, sú tam rôzne poplatky, napríklad prípravné štúdium na nejaký odbor je 5 eur, základné štúdium individuálne jednoodborové 7 eur, za každý ďalší odbor 10 eur. Štúdium pre dospelých máme, to je 12 eur. A výučba obligatórneho nástroja nad rámec učebných osnov sa pripláca 2 eurá. Školský klub detí som spomínala. V centre voľného času tie jednotlivé krúžky sú od 2 eurá, 2,50 a potom, keď sú záujmové útvary pre rodičov a ostatné osoby vo veku od 19 do 30 rokov, čiže vlastne cvičenie možno dospelých alebo nejaké tie jednotlivé krúžky, tak to je 5,50. No, v školskej jedálne, tam je to, sú poplatky na žiaka od 6 do 11 rokov, to je prvý stupeň, od 1,09 eur za obed, od 11 do 15 rokov je 1,16 centa, zamestnanie školy 1,26 eur. Takže toto sú poplatky, čo sa týka školskej jedálni. Potom sa pripláca za 10 0,30 eur, za obed dieťaťa v materskej škole 0,72 eur. Za olovrand je 0,25, za obed pre zamestnanca školy to je 1,26 eur. No a potom sú tam paušálne mesačné príspevky pre dieťa na režijné náklady, to je 1 euro za mesiac. Čo viem, tak v škôlke to vyberajú na pol roka, že 6 eur. To je taký príspevok vlastne, z toho sa potom nakupujú materiály, materiál napríklad ako taniere, lyžičky, to sa tak prispieva na režijný materiál. Takže toto bude vlastne platiť normálne od školského roka, od septembra. A tam sa odmenilo vlastne len v tom školskom klube detí, to 1 euro. Čiže tieto všetky čísla zostávajú vlastne staré. Ale je to zverejnené na webovej stránke mesta. Takže kto by si chcel podrobne prečítať. Áno. Fajn, tak ja myslím, že pre túto chvíľu by to mohlo stačiť pre verejnosť a ja ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem.